Tomáš Horváth, Lenka Prokopová, Henrieta Jančišinová, Michaela Drotárová. Ďalej hrajú v slovenskom znení Martin Kaprálik, Jan Mistrík, Lucia Vráblicová, Linda Zemánková, Olga Šalagová, Lenka Košická. Jeden veľký francúzsky spisovateľ sa spýtal, kto je väčší víťaz? Ten, kto svoju veľkosť dokazuje silou, alebo ten, kto svoju silu dokazuje slovami? Čo by si odpovedal ty? Hej, to stačí. Čo sa to tu deje? Nič, len sme si... No tak postavte sa, slečná. Nemôžem. Slečná, postavte sa. Hneď. Toto je Elitway. A vy ste ako na trhu. Čo sa tu deje? To ona ma začala ťahať za vlasy. Ale nie, táto je to hlúpa pravda. nechcela. Prepáčte, ona chcela, aby jej moja sestra urobila úlohy. Čo mi na to, ha? Tá kráva sa Ty si nevie bonzáčka. učiť, ha? Nevieš sa učiť, bonzáčka. Ja budem radšej Klamárka klamárka jedna. ako taká Nevieš, kráva. nevieš. No tak, to Kráva si, stačí. Hej, obyčajná kráva dosť. si. To stačí, Ty si nepočuješ? Teraz sa ospravedlníte tejto slečne. Čo? Ak nie, oznamím to riaditeľovi. Povedzte to, komu chcete. Ale ja nedovolím, aby niekto využíval moju sestru. Nech sa páči, poďte ďalej a cíťte sa tu ako doma. Poďte, poďte. Aký máte pekný dom. Veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči, posaďte sa Je sem. to nádherný dom. Je naozaj veľmi pekný. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, že ste ma tak rýchlo prijali, Alma. Ale prosím vás, to nestojí za reč. Nechodí ku mne každý deň na návštevu taký veľký producent, ako ste vy. No, ste naozaj veľký. Moja veľkosť. Môžem Som na vám diete. tykať? Áno, tykať? Áno, jasné. Tykaj mi, keď chceš. Ty, ja... Áno, jasné. Ty. Áno, tykaj mi, len buď slušná. Tak si tu už uro pohodli a posaď sa, prosím. Ďakujem. Čo ti prinesiem na pitie? Čo si dáš, nejaký aperitív? no, Čo tak dám nejakú si, dobrú neviem, whisky whisky? alebo rum? Whisky? Áno, a chceš ju s ľadom? Áno, s ľadom. Whisky s ľadom je najlepšia. In the rocks. Áno, The Rocks. On the rocks. Výborne. Dobre, tak... A ako ti môžem pomôcť, Zlatko? Pozri sa, ako iste vieš, zatiaľ sa snažím pripraviť veľkú show, pár predstavení v Las Vegas. Potom by sme odtiaľ išli na turné po celých Spojených štátoch. A potom po celej Latinskej Amerike. A keď som počul samú chválu na tvoju úžasnú show, ako si vieš získať publikum a aká si skvelá, tak som sa rozhodol prísť za tebou. Prosím ťa, už ma toľko nechvál, lebo sa začnem červenať. Nie. Na zdravie. Je tu teplo. Áno. Vieš, Alma, ja viem, že tvoja show bude mať úspech, ale chcel by som ťa vidieť hore na pódiu, na stage, ako tancuješ. Bolo by to možné? Spievam a tancujem, aha. Práve teraz dokončujem choreografiu na moju novú veľkolepú show. Ak by som to... Veľmi rád by som... Áno. Naozaj? Áno, isté, že. Výborne, to nebude žiaden problém. Nie? Práve pozajtra máme generálku. Mohol by si sa prísť na nás pozrieť. Bude to asi okolo 9:00 večer. O 9:00 večer. Bude tam pravdepodobne tlač z celej krajiny. Vieš, zaujíma sa o mňa mnoho ľudí, ale veď to poznáš, je to celkom normálne. To je skvelé. Takže sa budem veľmi tešiť. Áno, keď ďakujem, prídeš. určite sa prídem pozrieť. Ďakujem. Nechám ti svoju vizitku a dám ti ešte jednu, aby si ju mala blízko svojho srdca. Keby Áno. som jednu strátila. A každú si dám na jednu stranu srdca. Toto sú telefónne čísla, ktoré používam v Mexiku. Aha,
Áno, Dobre. zapamätaj si, že si moja veľká nádej a že do teba vkladám veľa. Tak ma nesklám, prosím ťa. Ale iste, že nie. Dobre. Dokonca by som povedala, že už môžeš poslať fax do Las Vegas, v ktorom sa zaviažeš, že im dáš vystúpenie, aké chcú. Teda to moje. Tak to dúfam. A vieš čo? Teraz ti ukážem jeden tanečný krok. Dovolíš? Len aby si vedel predstaviť, aké to bude. Tak poď. Prečo? Pretože nemôžem. Ale prečo? Pretože to nie je jednoduché. Nie je na tom dobré. Čože? Si naozaj odporná, čo nie je? Asi má niečo so srdcom. Alebo niečo také. Keď som s ním hovorila, začalo ho bolieť na prsiach. A zrazu utekal do ošetrovne. A potom prišiel jeden kamarát a hovoril také divné veci. Ako si sa o tom dozvedela? Od jeho kamaráta? A čo ti povedal? Čo je to? Poďte, Gockovi. Tu som, poď. Odo mňa budete chcieť rybu, ja vám ju dám. Áno, dávam ju. Ak budete chcieť rybu, ja vám ju dám. Dám vám ju. Áno. Tak. Výborne. To snad nie je pravda. Udri ma, prosím. Udri ma. Tak ty nevypadneš? Vypadni! No tak. Neužite, lebo ťa naozaj udriem, ty masochista. jeden. Čo ti povedal? A kto? Ten idiot, ten Rogerov kamarát. Čo povedal? Áno. Nič, len... Čo mi to povedal? Povedal mi, že musí brať nejaké lieky. Teda, že Roger musí brať nejaké lieky. Ale potom, keď zistil, že o tom neviem, jednoducho odišiel. A bolo. A už nič nepovedal. Ale viem, že mal nejaké bolesti pri srdci. Mne sa to ako si nezdá, vôbec tomu nerozumiem. Nie, v poriadku, nič mu nie je, ale niečo ti poviem. Ja už nebudem riskovať, že mu budem chcieť niečo povedať a on mi odpadne. Nie. No tak, Netúžim Roberta, mať na svedomí niekoho smrť, to teda nie. Roberta, musíš sa s ním porozprávať, kým nebude príliš neskoro, kým si nezačne myslieť, že je Boh. Musíš sa s ním porozprávať, alebo chceš byť jeho samaritánkou? Budeš s ním chodiť iba z ľútosti? Tak áno? Budeš s ním chodiť iba z ľútosti? Zabijem ťa. Čo? Čo je to s tebou? Uhni na bok. Ty uhni na bok. Nie, prisahám, že nie. Ale to tvoje dievča bolo naozaj veľmi zasiahnuté tou chorobou. Ja len dúfam, že ťa neprekúkla. Ani náhodou. Povedal som jej, že je to veľmi vážne. To je dobré, môj plán je skvelý, Bernie. Výborné, si kráľ. Dobre, ale nebude ti trochu vadiť, že s tebou bude chodiť iba z ľútosti? Ale prečo? Ja už nemám čo stratiť. Takto aspoň získam čas, rozumieš? To, že takto sa so mnou Roberta tak skoro nerozíde a budem ju môcť dobíjať a potom uvidíme. Dobre. Výborne, kamoško. áno. Počuj, idem dokončiť úlohu. Dobre, Dobre. tak choď. Naozaj, a nemôžeš urobiť dve, mne sa to naozaj nechce robiť. Ty si ale flákač. Dobre. Teda nie, určite to nerobím z ľútosti. Veď sa mi celkom páči. Páči sa mi. Áno, určite. Vieš čo, táto cigareta je naozaj skvelá. Toto cvičenie pomáha? Neviem, ale už mám všetku krv v mozgu. Asi mi to už nebude myslieť. Je mi jedno, čo si myslíš, neklamem. Viem, že on nie je láskou môjho života. No ale to nevadí, to neznamená, že s ním chodím z ľútosti. Celkom sa mi páči. Vieš čo, ja ti to aj tak vôbec neverím. Ako dlho ti môže vydržať vzťah s chlapcom, ktorého vôbec nemiluješ? Budem robiť obláčiky. To ti nejde. Tebe to nejde. Pozri, aká si škaredá. Pán riaditeľ, chcela som sa spýtať, či nemáte chvíľu čas. Chcem vám niečo povedať. No. Isté, že mám čas, samozrejme. Pre vás mám vždy čas, slečna Delarivová. Viete, Poďte ďalej, sadnite si, sadnite. týka sa to profesora Gonzala Mirandu. No, hovorte, počúvam. Viete, ja som počula, ako nám hovoril, teda lepšie povedané, ako informoval mojich spolužiakov, ako by sa na vás mohli sťažovať. Ten chlap sa musel zblázniť. Čo si myslíš, že kde je?
A to nie je všetko. Okrem toho im povedal aj názov internetovej stránky. Dal im aj mailovú adresu. Vraj je to medzinárodná organizácia, ktorá bráni práva mladých ľudí. On im dal aj adresu na medzinárodnú organizáciu? Áno. Tak ja už teda pôjdem. Nie, prepáčte. Ale vy tu zostanete. Alicia? Prosím, povedzte profesorovi Mirandovi, aby okamžite prišiel do mojej kancelárie. Vivo la desesperanza desde que tú ya no vuelves más. Poco a poco el corazón va perdiendo la fe, perdiendo la voz. Sálvame del olvido. Aké romantické. Je to zaujímavé, áno. Tak, ja sa rozlúčim. Dúfam, že sa vám hodina páčila. Áno, mohli by ste mi dať tú knihu. Zajtra vám ju prinesiem, dobre? Profesorka, mám jednu otázku. Áno? Som vo vodnom pole? Áno, už sme ťa tam Ste pridali. si istá? Už si na zozname, neboj Ďakujem. sa. Majte sa. Dovi. Počkaj, 1, 2, 3. Fiu, čo? Ja vás vidím, hlupáci. Počkaj, videla som ťa, videla som ťa. Prečo? Nerob sa. Čo som urobil? Videla som ťa, poškuluješ po profesorke Čo som a spravil? zahýbaš mi. Neklam ma, Miguel? Ako by som ti mohol zahýbať? Čo sa Leže, ti ja som stalo? ťa videla. Pani profesorka, oni sa na vás hnusne pozerajú a žmurkajú na vás. Nie. Áno, či to nie je pravda? Nie je to pravda? Čo? Je to pravda? Koľko máte 18 rokov? Vy nie ste na základnej škole. Upokoj sa, dobre? Mia, Tak už hovor! Mia, A nevieš, čo prestaň, máš nevymať! Dobre, viem, čo mám povedať. Je pekná, ale určite som sa... pokrytec. Mia! Pozri, Miguel. Čo? Pozri sa, ty sedliačik jeden. Počkaj, so sedliakom sme už prestali. buď Pokračuj, ticho. ale už mi tak nehovor. Ale Vieš, že sa mi to nepáči, keď mi hovoríš ja som po sedliak. nikomu nepoškuľovala. Ak v tom budeš pokračovať, tak ťa zabijem ťa. Jasné? Jasné. Naozaj ti ubližím. Rozumiem. Pochopil si ma, Miguel? Pochopil. Au. Ako si myslíte, že sa asi cítim, keď sa ku mne takto správate? Pani profesorka, nič Akej sme sú nespravili. Čierne. Aha, takže ty si ich nevidel. Čo je to s Pani vami? profesorka. To si naozaj myslíte, že ste na základnej škole? Je to pravda, v poslednom čase je Dolores veľmi zvláštna. Naozaj, veď ma neprovokuje, neháda sa so mnou. A nedávno jej chceli dať napomenutie, lebo sa ma zastala a jej to vôbec nevadilo. Čo si o to myslíš? Tak vidíš, hovoril som ti. Maličká už asi dospela. Dobre. Ty v tom tiež nie si až tak nevinne. Ak sa zmenila, tak iba kvôli tebe, Leo. Už sa so mnou neháda, to je pravda. Ale ani za mnou nepríde, aby sme sa porozprávali, alebo aby sme boli spolu. Takže... Ja viem, ale dôležité je, že sa už nehádate. A o to išlo. Áno, naozaj neviem, čo si urobila, ale podarilo sa ti ju celkom zmeniť. To je pokrok. Ďakujem. Vieš, pravdu povediac, som to zo začiatku robil iba zo zvedavosti. Ale potom... Čo si robil zo začiatku? Pravda je, že som to začal robiť aj kvôli vlastnému záujmu. Vedel som, že ma to k tebe trochu priblíži. Leo, nie, počkaj. To, že z Dolores ako tak vychádzame, neznamená, že budem s tebou chodiť. Dobre, ale prečo nie? Čo, Leo, ty mi nerozumieš? Už niekoho mám a chcem byť s ním. A budem na ňo čakať, kým sa nevráti. Áno, iste. Neboj sa, ako chceš. V tom prípade budem na teba čakať. Čože? Ale si istá, že nenájdeš nikoho lepšieho ako ja. Leo. Ty to vieš? Ten sa teda nezdá. Balí obidve sestry. No,
to je ale otrava s tou matikou. Naozaj je to veľmi ťažké. Tu sú vaše chladné džúsiky. Ale pozrime sa. Mám